Na súkromnej škole v Poprade došlo k nešťastnej udalosti, ktorá zaskočila nielen školskú komunitu, ale aj širšiu verejnosť. Učiteľka tam totiž počas hodiny vážne zranila jedného zo žiakov. Pri neštandardnom pokuse o upokojenie situácie vypichla chlapcovi perom oko. Incident sa odohral v triede počas výučby, keď došlo k hádke medzi učiteľkou a žiakom. Hlavnými aktérmi sú skúsená učiteľka, ktorá v tejto škole pôsobila niekoľko rokov, a 15-ročný žiak, ktorý mal byť podľa svedkov zranený náhodne pri konflikte. V tejto udalosti je najdôležitejší fakt, že išlo o incident, pri ktorom učiteľka použila neprimerané prostriedky na riešenie problému, čo viedlo k vážnym zraneniam. Táto tragická udalosť nastoluje otázku, do akej miery by mali byť pedagógovia schopní zvládať konflikty bez újmy na zdraví. Kde sú hranice disciplíny a kto za podobné situácie nesie zodpovednosť? Pre Sosta TV, židovský sad Varnoj Paver. Ale oni tam majú, či to je vaše? Hej, to je naše. No,